aktuality z Košíc. Dnes s Petrom Dudovičom. Zdalo sa, že strana Sieť už nemá čo stratiť. Opak bol ale pravdou. Najnovšie stratila poslankyňu Alenu Bašistovú. Dobrý večer, sú tu aktuality televízie Košice dnes. Pozrite sa, čo sa deje v našom meste. Košickí policajti našli ulúpené objektívy v rekordnom čase. Bývalá kandidátka na primátora a poslankyňa Národnej rady odišla zo strany Sieť. V čokoládovej tretre si zmerali sily mladí atléti. Ak nám niečo ukradnú, väčšinou sa veľmi rýchlo zmierime s tým, že už ukradnutú vec neuvidíme. Traja košickí policajti však dokázali, že keď sa chce, tak sa dá. V mestskom parku vypátrali ukradnuté objektívy za 6000 eur, navyše v rekordnom čase. Na obvodné oddelenie polície Košice Staré mesto 16. apríla okolo 7. večer prišli dvaja ľudia oznámiť, že im v mestskom parku blízko vchodu z Mlynskej ulice niekto ukradol tašku s objektívmi v hodnote 6000 eur. Kolega zo stálej služby nás s kolegom Margecanským vyslal na toto miesto aj s poškodenými, aby presne určili miesto, kde krádeži malo dôjsť. My s kolegom sme sa rozhodli, že sa pokúsime tie objektívy vypátrať. Na základe skúseností policajti usúdili, že by sa objektívy mohli nachádzať niekde poblízku, keďže ide o predmety, ktoré je na čiernom trhu ťažké speňažniť. Tým, ako sme prehľadávali ten park, sme našli tam v tých miestach, v tých kríkoch asi po polhodine hľadania tašku aj s fotoobjektívmi. Taška bola síce poškodená, avšak objektívom za 6000 eur nebolo nič. Ich majitelia sa preto rozhodli, že nepodajú trestné oznámenie. Na celom prípade je pozoruhodný najmä čas, za ktorý policajti ukradnuté veci našli. Trvalo im to necelú hodinu. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Prejdeme na politickú scénu. Alena Bašistová, niekdajšia kandidátka na primátorku mesta Košice, súčasná poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky a predsedníčka výboru pre sociálne veci Národnej rady, opustila stranu Sieť. Dôvodom odchodu je podľa jej slov to, že sa dlhodobo cítila byť osamelá a bez odbornej a ľudskej pomoci členskej základne strany. Členská základňa jej vraj nepomohla vypracovať sa a predložiť ani jeden zmysluplný návrh k zmenám zákonov, aj napriek tomu, že mnohé mala strana vo svojom volebnom programe. Alena Bašistová zatiaľ vraj neuvažuje, že vstúpi do inej politickej strany. Dodala, že opustením Siete sa nič nemení na záväzku voči jej voličom a tým je hlavne pomoc ľuďom v sociálnej oblasti. Včera sme vás informovali o Košičanke, ktorá svoje mesto miluje natoľko, že si na chrbát nechala vytetovať košický erb. Ak však chcete používať ktorýkoľvek zo symbolov v upravenej forme, podľa všeobecne záväzného nariadenia by ste mali požiadať o súhlas mesta. Nás zaujímalo, či sa toto nariadenie týka i prípadu, keď si symbol Košíc vystavíte na vlastnej koži. Podľa všeobecne záväzného nariadenia o symboloch mesta Košice, ktoré nadobudlo platnosť v roku 2015, musí každý, kto chce používať ktorýkoľvek zo symbolov, teda vlajku, erb alebo štít a pečať, v inej podobe, ako určuje štatút mesta o ich záväznom vyobrazení, musí podať žiadosť na magistrát. Túto žiadosť prerokuje archív mesta Košice, na základe čoho primátor mesta udelí žiadateľovi povolenie alebo žiadosť zamietne. Zaujímalo nás, či sa toto všeobecne záväzné nariadenie týka i mladej Košičanky, ktorá si na svoj chrbát nechala vytetovať košický erb. Celý život žijem v Košiciach a tak stále si dávam na seba niečo, čo pre mňa znamená. Čiže vrána je symbol Košíc a potom erb, to už bolo také dodanie. Podľa vedúceho komunikačného oddelenia mesta Jozefa Marka sa toto záväzné nariadenie tetovania netýka. Opýtali sme sa i na známu košickú značku oblečenia, ktorá sa preslávila práve vyobrazovaním graficky pozmeneného košického erbu. Tá totiž vznikla v roku 2009, kedy toto všeobecne záväzné nariadenie ešte neplatilo. A preto ani v tomto prípade nie je potrebné schválenie z magistrátu. Zaujímavé je, že po zverejnení fotografie Košičanky s vytetovaným erbom na našom Facebooku sa v komentároch objavili i ďalší hrdí Košičania. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. V týchto dňoch sú oslavy Dňa mesta v plnom prúde. Dnes sa v uliciach bežalo nielen pre zdravie, ale aj pre dobrý pocit z toho, že vybehané peniaze pomôžu tým, ktorí to potrebujú. Hlavná bola plná nielen bežcov, ale aj divákov. V Košiciach je už viac ako 20 rokov začiatkom mája tradíciou chodiť na podujatia organizované mestom v rámci oslav. Koncom 90. rokov s tým začal vtedajší primátor mesta Rudolf Schuster. Hlavná bola vtedy na prasknutie a primátor nemal problém si medzi nimi aj zaspievať. Zaspomínajte si s nami. Na exkluzívnych záberoch uvidíte aj vtedajšieho ministra hospodárstva Ľudovíta Černáka či Jána Čarnogurského.
Myslím si, že by to nebolo správne, keby sme medzi nimi neboli. Už sme Košičania. No takže dneska sme zas tu a vidíte tá spontánnosť, tá masovosť. Ja si myslím, že niečo to hovorí, keď tí ľudia prišli, že asi to mesto majú radi. Takýchto skvostov máme v našom televíznom archíve viac. Ak si chcete zaspomínať na Maximakovník, Supermakarenu alebo krst lode na jazere, sledujte aktuality aj zajtra. Tejto téme sa bude venovať aj náš redaktor Matej Šulc. Za svoju históriu prešli oslave viacerými historickými momentmi. Lámali sa Guinnessové rekordy, rekonštruovalo mesto, udeľovali ocenenia, navštívili nás viaceré svetové hviezdy. V téme dňa sme sa bližšie pozreli napríklad na to, prečo mal Maximakovník práve 627 metrov a ktoré rekordy sa podarilo alebo nepodarilo prekonať. Viac sa dočítate na internetovej stránke košicednes.sk. Jedáleň na Vojvodskej ulici aj naďalej bude poskytovať stravu pre dôchodcov, obyvateľov mestskej časti Juh. S doterajším nájomcom rozviazali nájomnú zmluvu z dôvodu jeho platobnej neschopnosti. Mestská časť tak vyhlásila súťaž na nového dodávateľa. Do nej sa prihlásil len jeden uchádzač, s ktorým už podpísala zmluvu. Stravu pre dôchodcov tak budú na Juhu podávať bez prerušenia. Magistrát chce zjednosmerniť dve ulice, Brezovú a Tichú v mestskej časti Juh. Sľubuje si od toho zlepšenie dopravnej situácie. V návrhu sa uvádza, že v súčasnosti stoja vozidla pozdĺž týchto ulic na oboch stranách. Neostáva tak dostatočne voľná šírka komunikácie 6 metrov pre obojsmernú premávku. Vyjadriť sa k návrhu, ktorý ešte nie je právoplatný, môžu obyvateľia do 31. mája, a to e-mailom na adresu urad@kosicejuh.sk alebo poštou na miestny úrad Juh. V Košiciach otvorili fínsky konzulát. K 16. honorárnym konzulom na východe Slovenska tak pribudol ďalší. Nájdete ho na Žriedlovej ulici. Slúži fínskym občanom v núdzi, ale aj na oficiálnu reprezentáciu Fínska. Podporiť má aj väzby v oblasti biznisu, kultúrne väzby a turizmus. Pôsobnosť bude mať v regiónoch Košic, Prešova, Banskej Bystrice a Žiliny. Fotografia mu vzala veľa, okrem iného ho pripútala na invalidný vozík. Fotograf Tibor Kováč sa ale svojej najväčšej vášne nikdy nevzdal. Košičania mu môžu byť dnes vďační za množstvo dokumentárnych aj výtvarných snímok nášho mesta. Niektoré z nich ste si mohli pozrieť aj dnes na výstave jeho najsilnejších fotografií pri príležitosti jeho 80. narodenín. Nechýbali medzi nimi ani tie z okupácie Košíc s ruskými vojskami. Nie je to príležitosť pre fotografa, zvlášť dokumentaristu, dokázať, že je tam, kde treba, aby bol. Pán Kováč bol v tej chvíli pri svojej práci postrelený do hlavy ruským vojakom. No a ja som tedy urobil len to, čo bola moja práca. Choďte, budeme to potrebovať. To bolo pokyn, ktorý som posledne započul. Mal 31 rokov, keď ho táto udalosť pripútala na vozíček. Na fotografovanie, ale ani po tejto nešťastnej udalosti nezanevrel. Každé ráno manželka prichádzala z práce, pomáhala mi na vozík, lebo ja som nebol hybný, ešte taký mobilný. A išiel som do ulice a fotografoval som, jak sa dalo. V 66. bol so svojím aparátom medzi prvými pri požiari Urbanovej veže. Bolo to tak, že ja som išiel z večera, z jarty a uvidel som plamene a dým z malého okienka prvého poschodia. Tak som utekal rovno do technického múzea, do svojej malej komory pre fotoaparát a ešte som mal, dokumentarizoval som požiar Urbanovej veže. Dnes už 80-ročný invalidný dôchodca žije v stredisku sociálnej pomoci a jeho práca mu veľmi chýba. My mu v mene celého tímu Košice dnes prajeme do života ešte veľa energie a šťastia. Barbora Slivková, televízia Košice dnes.
Desiatý ročník najväčšieho charitatívneho podujatia na Slovensku VSS City Run začal na hlavnej ulici už do poludnia podujatím Čokoládová tretra. Zároveň pri Dolnej bráne odštartoval benefičný beh na páse. Ambasádorom Čokoládovej tretry je Igor Kováč, bronzový medailista z majstrovstiev sveta v behu na 110 metrov cez prekážky. Unikátne atletické podujatie Čokoládová tretra sa v Košiciach konalo poprvýkrát. Deti vo veku od 6 do 11 rokov si vyskúšali beh na 100, 200 a 300 metrov. Tie deti prvýkrát si priamo siahnu na ten šport. Veľa práve tých veľkých športovcov zišlo z takých detí na ulici alebo z všelijakých tých uličných pretekov a všelijakých tých behov a potom z nich sa stali veľké atletické hviezdy. Takže ja si myslím, že je to veľká šanca, aby tie deti našli sebe ten potenciál a možno aj tú nejakú lásku k tomu športu a hlavne k tej atletike. Víťazom behu na 200 metrov sa stal Ladislav Uličák zo základnej školy Moldava nad Bodvou. Bežalo sa mi dobre, trať bola dobrá. Víťazi jednotlivých kategórií sa v júni predstavia v Ostrave na mítingu Zlatá tretra, kde pravidelne štartuje legendárny jamajský šprinter Usain Bolt. Tí najlepší uvidia aj Bolta v Ostrave. Tak ja si myslím, že je to kvôli tomu ten projekt urobený, aby tie deti mali možnosť vyskúšať si tú atletiku a potom v tej Ostrave vidieť najväčšie svetové atletické hviezdy v podobe treba aj Bolta. Pri Dolnej bráne zároveň prebiehal non-stop benefičný beh na páse, na ktorom sa až do 18. hodiny striedali žiaci košických škôl i športových klubov. Lukáš, ty si majster Slovenska v inline, to je trošku iný pohyb na tom páse ako na korčuliach. Podľa mňa áno, lebo kolieskové korčule a vodavsky je to niečo iné. Na koľko si trúfáš na tom páse? Chcel by som niečo nad 5 minút. Ty si sa ako pripravovala na dnešné preteky? No tak, chodím na atletiku, ale ináč chodím behať aj vonku a podobne. Vyhráva jeden, pomáha každý je heslo VSS City Runu. Aj preto za každý odbehnutý kilometer na páse pôjde finančná čiastka na konto Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Dnes sme boli znovu svedkami pravého májového počasia. Ako my tu na východe hovoríme, bolo fajne. Teploty až okolo 20, slnečné lúče a jemný vánok. Ako môžete vidieť aj na našich záberoch z juhu. Podvečer sa ale počasie pokazilo a začalo pršať. Daždivo bude aj v noci, pričom ale teploty príliš výrazne neklesnú. Do tretice nás dážď čaká aj počas zajtrajšieho dňa. Bude oblačno až zamračené s teplotami okolo 16 až 18 stupňov. Biopredpoveď bude na trojke, čo je mierna záťaž. Aby sme v tom so zrážkami neboli sami, pridajú sa aj európske metropoly, prevažne s prehánkami a búrkami. Vo Viedni alebo v Budapešti sa teploty budú pohybovať okolo 20 a napríklad Dublin hlási na zajtra 13 stupňov a polojasno. Na dnes je to všetko, ďakujem vám za pozornosť a zároveň pozývam k sledovaniu aktualít televízie Košice dnes aj zajtra o 18.45. Dovidenia a pekný večer.